Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní The Forest. V minulom dieli sme doskladali... A? Aha, dúha. To som si ani nevšimol. Super. Pekná celá dúha. V minulom dieli sme doskladali túto stenu. Cez noc sa mi tu objavili ďalší dvaja domorodci, tak som ich rozporcoval. A posekal som ešte troška pred ránom nejaké tie stromy naokolo. Stačí mi ich len nanosiť sem do zásoby. Začínam to mať strašný bordel z tých domorodcov, budem to tu musieť pravdepodobne upratať. Pobrať všetky tie ostatky a nahádzať asi do vody. Len sa bojím, že mi to priláka žralokov. Čo je toto? 4 hlavy. Ja som ich sem ale nedal. Nevadí? Hneď ich zužitkujeme. Môžem ich donesli ako ospravedlnenie za ten nočný vpád. Tak, hneď ich využijeme na jedno effigy. Prásneme ho sem vyššie. A nie inventár som chcel, ale Bčko na effigy. Toto effigy. Tak a dáme ho sem hore. Aby bolo jasné, kam nemajú loziť. Zoberme si tieto hlavy. 1, 2, 3. Tuším, že mi chýbala potom ešte ruka, takže... A nie, všetky 3 hlavy sú tu. Chýba mi jeden kameň a noha. Kameň je ľahko. Tak. Pod tými kameňami sú potvory. Tam som videl pavúka, moment, skúsim ma odtiaľto zvihnúť. Aaaa! Môže sa budú dať jesť neskôr. Taký Bear Grill simulátor to bude potom. Potrebujem nohu, noha tu je, jasne. Späť na sekáčik. A večera, poď sem. Či ranejky teda. Za chvíľu si ich dáme, len dorobím ten effigy. Či by to chcelo krompáč a môžeme začať ťažiť, bude to úplne z toho Minecraft. Minecraft 2.0. Tak, sem neloziť hoši. Pozrieme sa, čo je sem v diaľke. Máme stále tú kotvu. Hen tam hore je strom z... jak sa to volá? No, pomôžte mi. Strom... Na kurník, vypadlo mi normálne slovo. Strašne sa podobá na... Bože, mám sklerózu. Hra o trúny, to je ono. Vo Winterfell, tam bol taký strom s takým ksichtom. To je ono, to je ono. Na to sa podobá. Som ja, že sa niečo podobá. To je ďalšia mŕtvola. Tuto som sa mal, ja sa nedopravil. Sú tu liečivé rastlinky. Tie si zoberiem. Pozrieme sa. Nemám ich tu? Nemám ich tu asi. Asi ma to lieči hneď. Ale nie som úplne 100% zdravý. Možno to nie je implementované. Pozrieme sa ešte. O, tieto sú otrávené, tieto nejesť. Potom pôjdeme postupne začať skúmať celý ostrov. Hlavné je mať ale dobrú základňu. Dobrú základňu, to znamená dorobiť stenu. Tento divný strom tu tiež úplne záhada. Ale predtým, ako sa pustíme do dorábania steny, dáme si také neskôršie raňajky, čo tu bude zajac tentokrát. Mal by som si spraviť ešte ďalšie držiaky. Bčko.
Dám si držiak na drevo, na palice, ten, to sa mi hodí. Palice zbieram kopec. Máme to tak. Potom je 6 palíc. Nemám ani jednu palicu so sebou? Dobre, raňajky máme. Tu som sekal strom, takže by tu mali byť aj palice. Prípadne si ich nasekáme. Palica, palica, ďalšia. A ďalšia. Tak, ešte by tu mali niekde byť. A tu som to nasekal, tu je to dobré. Sú tu ešte nejaké? Som myslel, že tu bude viacej. No zlož to. Tak. Není žiadna palica, a tu je. A dobre, už viacej nemôžeme zobrať. Poďme si postaviť ten druhý držiak. Á, mačkal som C-čko omylom. Teraz keď som sa naučil mačkať C-čko, budem tu furt mačkať. Tak. Poď sem palica. Fajn, koľko ich potrebujeme? Dáme si ešte jeden. Dáme si ešte jeden. Dáme si ho sem. Á, zase som mačkol C-čko. Krúci písek, nemali ste ma to naučiť. Tak. Koľko mám tých palíc? Neklonuje sa mi to. Nevadí, postavíme si ešte jeden. Čím viac, tým lepšie. Budú zásoby. OK. Koľko by som potreboval, aby sa mi tak naklonovali hentieto dreva. Je to síce bug, ale využijeme ho. Saň mi to tu aj ostane. Tak, a ešte jedno. Ha, nekonečno palíc. Super. To by sa z toho dala stavať hradba. Furi tu mám. Tak skúsme postaviť ešte na tieto logy. Tak, dáme to sem. Á, super, super. Máme ešte jedno. Čo sa stáva ešte z palíc? Keď máme nekonečno. Tráp, palica, ukáž, to sa môže hodiť. Máme to sem vedľa. Á, potrebujeme 4 logy. Máme týchto nekonečno? Ne. Škoda, tých by som potreboval práve, že viacej. A táto sa zopla, ale čo zabila? Nevidím tu nič mŕtve, takže... Tu mi tiež nič nevisí. Nevadí. Snáď sa natiahne potom sama. A! To bol blbý leguán mi potom prebehol. Sem poď. Ach jo. Potrebujeme, čo sme chceli dorobiť, stenu. Stenu, stenu, stenu. Tak. A ideme troška do našich zásob.
pojď sem. Tak. Budeme to muset troška oplotit do této strany, do boku. Tak, tak to. Čo som zabil? Čajku. To bola noha, toto potrebujem. A ešte dve. Niekde by tu mal byť stromek po ruke. Škoda, že nemôžem zotnúť tento, ukáže, ešte raz skúšam. Ne, ten tu je na fest, to bude nejaký milník alebo niečo k mape. Môžeme dať tento dole. A potom hen tieto dva vedľa ešte tiež. Už ich viem troška lepšie nasmerovať. Takže za chvíľu mám v tom, budem mať v tom prax. No, poďme padni. Dobre, a teraz tady, ne, no a to, a to je dobré. To je tento. Domorodcov som nejakú chvíľku nevidel, čo som ich vyhľadil všetkých? Lebo sa tlačia za tou barikádou, čo som nedal do jaskyne. Ale oni majú aj vonku dedinu, ktorú by som mali spozrieť. Asi vypáliť. Hop, dopredu, tak. Skoro. Au. Skoro. Poďme doraziť tento múr. A je to? No, ideme troška krivo, no ale je to taká osada postavená jedným chlapom, takže... A? Domorodci vzadu? Pozadí? Ne, to mi zdalo. Už mi začínajú chýbať, sú je to podozrivé. Toto hodíme sem do zásoby. A neprš. Tam je jedno drevo, ešte by tu mohlo byť niekde ďalšie. Je tu ešte niekde padnuté. Tam mi bliká. To bolo ešte z toho, čo som asi sekal drevo na hentu zatarasenie tamtej jaskyne. Možno som ich tam fakt zabarikadoval. Myslím, že postavíme ešte jednu stenu, predtým, ak budeme robiť niečo iné. A myslím, že do ďalšieho dielu cez noc nasekám dreva a naplním si všetky tie držiaky. Aby sme potom ráno mali už prichystané na ďalšiu epizódu. Tu sú ešte dve dreva veľké, tak poď sem. Neviem, jak naťahovať automaticky hentie pasce, to ma troška štve. Poďme dorobiť ešte túto stenu jednu. Takto nechcem, aby som bol v tých mojich... Myslím, že takto bude dobré. Kaš. To celkom sedí, no ešte mi tam chýba tak možno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 týchto stien a máme to obhradené.
aby sme už mohli mať konečne úplný pokoj od domáceho obyvateľstva. Dáme si niečo na večeru, dáme si rybu tentokrát. A zatiaľ zapálime strážne ohne. Tak, a ešte tutok. No, nemal som tie ohne 3. Jeden. A tu je ďalší. Dobre, ryba už je hotová. Najedli sme sa. Tu je bordelu a bordelu. Pozrieme sa na túto stranu. A už som sa myslel, že ten má ohňovú palicu. Au. Jau, hajzlík ma zapálil. Voda, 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 voda. Kde si ty smerat? Poď sem. Tu si. Si nejaký odvážny. No, mám ťa. Asi môj. Čo to je elektronický obvod? To si zoberiem. Pozrieme sa, čo je v taške. Zase kameň, to nepotrebujem. Hlava a lopta. Kameň. Kameň. Tak nič, ideme asi spať. Vidím, že ďalší domorodci sú tu už není, pozrieme ešte túto stranu. Mal by som zapáliť tieto efigy všetky. Keby im to náhodou nebolo jasné. Tak. A ešte tam tu ďalej. Niekto spomínal v komentároch, že mám dávať efigy ďalej od svojho ubytovania. Postupne splánujem ovládnuť celý ostrov. Budem ako... Juj, dneska mi vypadávajú komplet mená. Arrow, jak je... On mal jaké meno? Arrow. Kurník. Ne, Wally West je... Flash, Arrow Ball, kdo? Kurník. Žeka tma. Arrow, Arrow Ball. Pamätal som si jeho meno. Pozeral som seriál, všetky dve série. A nespomeniem si na jeho meno teraz. Až to vždy začínal, volám sa... Ten a ten. Nespomeniem si, krutci písek. Určite to bude v komentároch. A ja sa to spomeniem asi 2 sekundy potom, jak zhasnem nahrávanie videa. Tak jo, no. Nastala noc, je čas ísť spať. Tu Lado Porto, dúfam, že sa vám táto časť The Forest páčila. Uvidíme sa neskôr, majte sa. A ja som vedel, že si na to spomeniem. Oliver Queen. Oliver Queen sa volal. No, to je všetko, čo som chcel. Dobrú noc, majte sa.